Homeopatia. Pre jedných nezmysel, pre druhých zázrak. Ako je možné, že je okolo jednej metódy liečenia toľko protichodných názorov? Mnohí ju zatracujú, zosmiešňujú či nazývajú placebom. Ako je potom však možné, že keď podáme homeopatický liek zvieraťu či dieťaťu, ktorí nevedia, čo užívajú, ich stav sa zlepší? Poďme sa na ňu pozrieť ponad predsudky a s otvorenou mysľou. Vítam medzi nami diplomovanú homeopatku a zakladateľku profilu Homeoliečba Denisu Michelik-Pachinger. Dobrý Vítajte. deň, ďakujem za pozvanie. Ďakujem, že ste prišli ku nám. Ja s mojimi hostiami vždy rada začínam tú ich osobnú cestu. A Áno. teda zaujímalo by ma, v akom štádiu vášho života, v akom období ste sa vy dostali k homeopatii a kedy ste v nej možno našli zmysel. Áno, to je veľmi zaujímavá otázka, ďakujem. A je to taká, by som povedala, dlhšia cesta u mňa, pretože ja som paradoxne skončila ako chemická inžinierka, ktorá sa zamestnala hneď po vysokej škole vo farmaceutickom biznise, vo farmaceutických firmách. Prešla som ich viacero. A vlastne až po druhej materskej dovolenke som sa prepracovala k tomu, že som si hľadala prácu a zaujímala ma vždycky homeopatia. Ani nie to, ako účinkuje, ale to, ako tí ľudia, ktorí s ňou pracujú v rámci farmabiznisu, ju vedia predať. Ako vedia presvedčiť tých lekárov alebo aj tých klientov, pacientov, že teda keď to neúčinkuje, tak si to kúpia, alebo tí lekári to odporúčia. Takže mňa k tomu priviedla vlastne zvedavosť a našla som takú pracovnú ponuku, kde sa vlastne hľadal brand manažer do tejto spomínanej firmy, homeopatickej jedinej, ktorá má na Slovensku zastúpenie. A tam som teda začala pracovať a dostala som sa k monokomponentom. Mala som na starosti liečbu vlastne monokomponentami, alebo teda propagáciu týchto produktov. Plus som mala na starosti lekárov, ktorí školili ďalších lekárov vlastne v tej klinickej homeopatii. A takto som sa dostala k pani doktorke Sivekovej, ktorá mi vyrozprávala svoj príbeh, ako sa z gynekologičky stala homeopatka a neskôr aj akupunkturistka. A bolo to vlastne kvôli tomu, že nevedela vlastnému dieťaťu pomôcť klasickou medicínou. A toto ma veľmi zaujalo, pretože sama som mala doma 3-ročného syna, ktorý bol veľmi často chorý. A hľadala som spôsob, ako vlastne výjsť z toho kolobehu antibiotík. A ona sa teda podujala na tú liečbu jeho a sama mi potom aj povedala, že ak ma to zaujíma do takej miery, že by som to chcela študovať. Takže existuje teda Akadémia klasickej homeopatie aj na Slovensku, ktorú založil a vedie pán doktor Petroci, na ktorú som sa potom prihlásila a vlastne som vyštudovala 4-ročnú akadémiu a získala som diplom z homeopatie a teraz sa venujem svojim klientom. Bolo možno niečo počas toho štúdia, čo vás prekvapilo ako tú biochemičku? Ani nie, že by ma prekvapilo. Skôr som bola taká v prvom ročníku akože dosť skeptická voči tomu, že či to vôbec skončím, lebo je to dosť náročné a je to v podstate celoživotné štúdium, že tie lieky sa stále objavujú nové a sa rozširujú aj spôsoby, akými sa vlastne tí klienti vyšetrujú. Takže je to naozaj náročné na to nájsť liek, pretože v súčasnosti sa používa už okolo 8 000 homeopatických liekov. A teda skôr toto ma prekvapilo, že je to také veľmi obšírne a že človek by si myslel, že však čo sa na tom dá tak dlho učiť. Ale to 4-ročné štúdium vám nestačí na to, aby ste stále ako keby napredovali. Tam je možno teda ten rozdiel oproti lekárom, ktorí vyštudujú tú lekárskú fakultu, že mnohí z nich sa už ďalej nevzdelávajú. Bohužiaľ. Ale zase títo homeopati musia neustále sa vzdelávať celý život. Tak česť výnimkám. Lekári sú tiež rôzni. Niektorí sa naozaj nevzdelávajú, niektorí paradoxne veľmi veľa a musia stále robiť nejaké teda atestačné skúšky a tak. A takisto tí homeopati na to, aby dokázali pomôcť klientovi čo najlepšie, aby našli čo najlepšie to similimum, ten liek, ktorý mu vlastne pokrie všetky tie príznaky, s ktorými prišiel, tak potrebujú vedieť čo najviac tých liekov ovládať, alebo teda ako ich nájsť aj spôsob. Mali ste zároveň ešte počas toho štúdia možno nejaký moment, ktorý ste si povedali, že je to niečo, čo sa nedá presne takto lekársky vysvetliť? Určite áno a myslím si, že aj celá tá homeopatia je taká veda alebo alternatívny spôsob, ktorý
ťahá za kratší koniec v tomto vedeckom, nazývame to, dokazovaní, ale skôr v zmysle, že evidence-based medicine, čiže medicína založená na dôkazoch, má určité pravidlá. Tie klinické štúdie majú presné pravidlá, podľa ktorých sa vlastne tie alopatické lieky nejakým spôsobom študujú alebo teda skúšajú. Kdežto tá homeopatia funguje presne naopak. Čiže tam sa nedá napasovať to pravidlo, ktoré využívame pri tých klasických liekoch. Takže nie je to ani o tom, že neexistujú dôkazy, ale neexistujú dôkazy, ktoré by sme vedeli porovnať s týmito klinickými štúdiami pri klasických liekoch. Ja keď som sa osobne začala trošku viacej zaoberať a učiť sa o tej homeopatii, tak práve týmto si ma získala, že som vlastne pochopila, že jeden liek nie je pre každého a na rovnaký symptóm neplatí ten istý liek ako napríklad teda v tej západnej medicíne, kde sa jedným liekom pri 100 ľuďoch rieši to isté. Presne tak, že tuto je, a vždy to klientov nových mojich prekvapí, keď dostanú nejaký liek, dajme tomu na akutný stav, a o 2-3 dní sa vyvinie ten istý akutný stav. Podľa nich si myslia, že to je ten istý akutný stav u jeho dieťaťa alebo partnera a chcú podať ten istý liek, ale ten liek nefunguje. A je to práve preto, že každý z nás je individuum, je to proste iné. Môžete mať 5 rôznych klientov, ktorí majú ten istý ako keby príznak, ale v podstate prišli k nemu iným spôsobom a oni sami sú iná osobnosť. Takže vždy každý z tých pacientov alebo teda klientov môže mať iný liek, ktorý mu zaberie. Ešte by som sa na sekundu vrátila k tým lekárom. Zažili ste, alebo teda možno stretávate sa v súčasnosti s lekármi, ktorí možno začínajú meniť ten pohľad z tej evidence-based medicine, že začínajú možno trošku otvárať tú svoju myseľ v homeopatii? Áno, neviem, či úplne, že k homeopatii. Určite sú aj takí. Spoločnosť, v ktorej som teda pracovala, ktorú som spomenula na začiatku, tak oni majú stále takéto školiace kurzy, ako keby pre jednak lekárov a potom aj pre farmaceutov. Takže už tuto je taká nádej, že vlastne niektorí lekári sa vyškolia aj na tie homeopatické lieky, aj keď oni ich skôr používajú ako terapeuticky, ako tú klinickú homeopatiu využívajú. To si povieme, myslím, že sa dostaneme k tomu neskôr. Ale mladí lekári, čo ja pozorujem, tak sa snažia liečiť ľudí skôr tým holistickým prístupom celostne, že využívajú aj iné metódy, nie len tie alopatické lieky. Takže je tam nejaká nádej, že časom by to mohlo byť lepšie a že by sa teda zobralo do úvahy hlavne celý organizmus, celé telo, nie len časť tela, ktorú teda ideme riešiť a tuto nasadíme liek a ostatné nevnímame. Ako by ste možno charakterizovali alebo teda popísali stav súčasnej homeopatie na Slovensku? Je stále tak možno zosmiešňovaná ako pred 10 rokmi, alebo sa to zmenilo? Ja to vnímam ako také fázy, že boli pokusy, neviem, či ste to vy zaznamenali pred x rokmi, že boli aj veľké billboardy proste so známymi osobnostiami, ktoré akože propagovali homeopatiu a stretlo sa to s veľmi nepríjemnými hejtmi. A skôr to ublížilo, ako to pomohlo. Takže aj potom tie známe osobnosti sa skôr stiahli z toho, že by to nejakým spôsobom propagovali. Ono je to tak aj celoeurópsky ako keby nastavené, že sú také vlny. Aj teraz vyšiel nedávno nejaký článok v denníku N, že proste skeptici o tom hovoria, že to teda nefunguje a neúčinkuje. Dlhoročné štúdie, že boli robené, myslím, že v Španielsku. Áno, takže z času na čas sa objavia takéto vlny, ale ono to zase potom prejde a nemyslím si, že ľudí, ktorí majú svoju vlastnú skúsenosť s tým, že homeopatia účinkuje, že presvedčia, že vlastne neúčinkuje. Takže... Aj s tým súhlasím. Zažili ste možno vy, keď ste začínali teda po štúdiu pomáhať ľuďom nejaký výsmech alebo nejaké práve tieto skeptické fázy? Ja som človek, ktorý sa radšej nepúšťa do nejakých takýchto diskusí, keď vidím, že je to človek, ktorý... Lebo vidíte podľa reakcií, že či vlastne ten človek to hodí do pléna, pretože chce vedieť viac o tom, alebo naozaj je to len posmešné a vlastne sa z toho vysmieva. A keď je to B, tak ja sa do týchto diskusí nepúšťam, lebo je to zbytočne vyhodená energia a čas. A toho človeka, keď on nie je o tom presvedčený, asi nepresvedčíte. Keďže nemáte v rukave nejaké tromfy, akože, čo by na ňo teda platili nejaké teda tie štúdie. Takže radšej ísť z kratšej cesty.
A v rodine ste mali podporu počas štúdia? V rodine je to také tiež raz hore, raz Mhm. dole. A moji rodičia, mama áno, otec nie. A môj manžel dlhé obdobie, kedy som začala študovať, sa z toho nie že vysmieval, ale mal takéto posmešky, Mhm. že či teda ten cukor naozaj zaberá a Mhm. tak. Až sa dostal do štádia, že potreboval naozaj Pomoc? akútne pomoc Hej. a ležal na posteli a nebolo mu dobre niekoľko Mhm. dní a potom už teda povedal, že tak skúsme niečo. Mhm. A skúsili sme a za 24 hodín bol pri sporáku a varil. Takže Mhm. tam to bolo ten aha moment, bol Mhm. veľmi pekný a odvtedy je taký, že áno, že aj nemá nič proti tomu, keď teda riešim klientov, riešim svoje deti, Mhm. riešim seba Mhm. a naozaj až v poslednej možnosti, keď už vidím, že potrebujeme teda antibiotika alebo Mhm. niečo, ako teraz mal syn zápal plúc a tam naozaj sa nepúšťam do toho, že teraz budem nejakým spôsobom skúšať len homeopaticky. Hej? A Mhm. tam je tá výhoda homeopatie, že ona sa dá kombinovať aj s alopatickými liekmi. Takže takto. Tak väčšinou sú muži, tí skeptici Áno. pri tej homeopatii. Ja som sa s tým tiež stretla, kamarátka tiež, ale potom presne, že vidia, my sme to teraz zažili na našich deťoch, že, Áno. že prišiel prvý soplík a do 2 dní to dieťa bolo úplne že v pohode Áno. a ostatné detičky sa trápia 2-3 týždne s tými alopatickými liekmi. Takže tam muž hneď videl, že aha, že asi to naozaj niečo na tom funguje. bude. Hej. Hej. Častokrát aj muži, ja mám teda oveľa viacej klientiek žien ako mužov. To je presne z tohto asi, čo ste povedali, a to vyplýva. A aj sa ťažšie komunikuje s mužmi. Muži sú tí, ktorí sa ťažšie otvárajú a sú úprimní a obzvlášť, keď je to tá konzultácia je vlastne medzi ním a mnou, čo ja som pre neho úplne cudzí človek, ktorého vidí prvýkrát v živote, tak sa ťažko od neho získavajú informácie, ktoré vlastne ten homeopat potrebuje k tomu, aby vybral správny liek. Takže častokrát sa stáva, že u mužov sa netrafím na prvýkrát pri výbere lieku, pretože mi chýbajú nejaké informácie, ktoré on si myslel, že nie sú dôležité, alebo ich považoval za trápne, alebo proste nejakým spôsobom vyhodnotil, že to netreba povedať. Takže... Prečo podľa vás ľudia začínajú vyhľadávať čoraz viac tieto... Nechcem to nazvať alternatívne, lebo ja to už beriem práve, že naopak. Ale teda pre gro teda divákov to nazvime, že alternatívne cesty. Ja z mojej praxe cítim aj zo svojho okolia také dve skupiny tých klientov prichádzajú. Prvá skupina, tá je menšia, je práve tá uvedomelá, ako ste povedali sama, že vyhľadávate už skôr takéto metódy, že oni považujú za dôležité riešiť ten svoj organizmus ako celok. Nie ho rozkuskovať na časti a venovať sa len tej časti, kde máme nejaký príznak chorobný, či už je to psychický alebo fyzický. Ale v podstate telo má orgány, ktoré medzi sebou, alebo systémy, ktoré medzi sebou nejakým spôsobom komunikujú. A preto sa na to treba pozerať ako na celok, ale nie len na telo, ale hlavne na to, ako my vnímame emočne všetky podnety okolo seba a ako aj mentálne, aké príznaky mentálne máme, ako spracovávame mentálne podnety. Čiže to je tá prvá skupina. A tá druhá skupina, ktorá z môjho pohľadu je čoraz častejšia u mňa, ktorí ma kontaktujú, je tak, ktorí sú ľudia tí, ktorí boli liečení x rokov alebo x mesiacov na nejaké chronické ochorenie, ktoré im neprešlo, majú sa čoraz horšie, majú čoraz viacej liekov a v podstate už sú ochotní vyskúšať čokoľvek, čo im zlepší ten ich zdravotný stav. Takže častokrát ani keď prídu prvýkrát, tomu neveria, že im dokážem pomôcť, pretože ich poslala nejaká mama alebo sestra alebo švagor. Ale potom, keď zistia, že vlastne dokážeme sa niekam posunúť, tak zvyčajne sú to tí klienti, ktorí mi potom pošlú ďalších. Lebo majú tú osobnú skúsenosť, ktorá je veľmi pozitívna. A keď je ten liek vybraný správne, tak on účinkuje veľmi rýchlo. Čiže oni vidia veľmi rýchlo ten efekt. Poďme si niečo povedať teda o tom, že ako vznikla tá homeopatia, čo je podľa mňa tiež veľmi dôležité, lebo tým, že je teda zosmiešňovaná veľakrát, tak ľudia naozaj nevedia, ako presne vznikla, ako funguje. Tak poďme si povedať niečo o tom vzniku.
Tak za zakladateľa klasickej homeopatie sa považuje nemecký lekár, ale málo kto vie, že on bol aj vyštudovaný chemik. Samuel Hahnemann, bolo to koncom 18. storočia, keď on vlastne sa živil v tom čase aj tým, že prekladal rôzne medicínske texty. A v jednom takomto texte narazil na teda informácie o tom, že chinovníková kôra dokáže pomôcť pri liečbe malárie. A tak sa rozhodol, že teda vyskúša na sebe účinok v zriedenej forme tej chinovníkovej kôre. Chinovník je teda strom alebo krík, ktorý v tej kôre obsahuje veľmi veľa alkaloidov. Jeden z nich je práve ten chinín, teda, ktorý na tú maláriu účinkuje. A on teda si to podal a spozoroval na sebe príznaky, ktoré boli podobné tej malárii. Takže z toho vlastne vyhodnotil, že podobné sa dá liečiť podobným, že keď sa nejaký príznak, ktorý má chorý človek, dokáže objaviť u zdravého človeka po požití nejakého lieku, takže ten liek vlastne môže fungovať na vyzdravenie toho chorého človeka s tým príznakom. Čiže takto nejako to bolo vlastne tie prvopočiatky tej homeopatie. A keďže to bolo koncom 18. storočia, začiatkom 19., tak on sám bol skeptik voči tým niektorým medicínskym technikám alebo proste praxi klasickej medicíny, lebo bola veľmi agresívna. Používalo sa púšťanie žilov, používali sa rôzne toxické látky, ktoré sa podávali vlastne ľuďom. Ľudia častokrát pri operačných zákrokoch umierali. Tak on hľadal ako keby šetrnejšiu formu a jemnejšiu formu na to liečenie ľudí. Takže sa začal tej homeopatii venovať a potom neskôr sformuloval ďalšie vlastne základné princípy tej klasickej homeopatie, ktorú poznáme dnes. Jedným z nich je práve ten celostný holistický prístup a ďalším z nich je to, že klasická homeopatia hľadá vždy jeden liek na základe teda konzultácie, rozhovoru s tým klientom, ktorý by mal pokryť všetky príznaky, ktoré ten klient má a ktoré vníma ako problémové. Aj to je tzv. Konštitučná liečba. Takže takto nejak. To mi príde ako celkom taký náročný proces, že jeden liek vybrať na v podstate všetko, čo sa tomu človeku deje v tej psychickej aj v tej fyzickej podobe. Povedzme si, možno prejdeme teraz k tomu, že ako teda vy pracujete s tými ľuďmi. Ako vyzerá to, keď ku vám človek príde, alebo teda zavolávam, ako vyzerá tá konzultácia? Tak konzultácia je vždycky, musíme zobrať rozdiel medzi akutnou a chronickou, respektíve medzi konzultáciou chronického nejakého problému, čiže dlhodobého, a akutného stavu. Ten chronický problém, konzultácia je rozhovor medzi mnou a tým klientom. Trvá niekedy aj 1 až 2 hodiny, pretože je to veľmi detailný rozhovor o jeho živote. V podstate je to životný príbeh toho klienta, ktorý rozoberáme od počatia až po súčasnosť. Doslova až od počatia, lebo veľmi dôležité je pre homeopata aj to, ako ten človek prišiel na svet. Či to bolo plánované bábätko, či to bolo nechcené bábätko, to je veľký rozdiel. Či sa narodil spontánne, alebo sa narodil cisárskym rezom, či nebol od matky oddelený napríklad v inkubátore. Že toto sú také veľmi dôležité veci, ktoré si ľudia neuvedomujú. A tu mi napadá otázka, že ak to človek nevie, napríklad? Ak to človek nevie, nevadí, nič sa nedieje, ideme ďalej. Niekedy si to dozistia od mamy. Ale nič sa nedieje, keď to aj nevie. Takže pýtam sa vždy ako prvé, že s čím vlastne prichádza, čo je jeho problém. Pri tých chronických problémoch alebo pri tých klientoch, ktorí majú veľa chronických problémov, je tých problémov väčšinou viac. A veľmi dôležité pre mňa je, aby som vybrala ten správny liek, sa opýtať, čo je preňho v danej chvíli úplne najhoršie z tých vecí. Hej? A na základe toho ja sa potom orientujem aj na otázky ďalej, pretože tak ako ste správne povedali, že je to veľmi náročné vybrať jeden liek, čo pokrie všetky príznaky, tak častokrát sa stáva, že tým, ako človek sa vyvíja, ako prežíva v živote rôzne traumy, rôzne zážitky, tak ako keby nabaluje na seba viacero problémov. A potom aj ten liek, ktorý hľadáme, nájdeme jeden, ktorý vyrieši ten hlavný problém, ale môžeme potom potrebovať ďalší. Ako keby sme odbalovali po vrstvách tie problémy.
Takže vždy sa pýtam, že ktorý je ten hlavný problém a potom vlastne nechám klienta rozprávať ten svoj príbeh štýlom, že chcem vedieť teda, z akej rodiny pochádza, aké detstvo prežíval, či má súrodencov, aký je on človek, ako je povahou, či je introvert, extrovert, akú prácu vykonáva, či je to práca, ktorá ho naplňa, čo študoval, či do tej školy bol dotlačený rodičmi, alebo si ju vybral sám, lebo to je tiež veľmi dôležité. Či je to človek, ktorý má štruktúru, alebo je to skôr chaotický typ človeka. Aké napríklad strachy prežíva, alebo prežíval v detstve, aké fóbie má, aké chute alebo averzie k jedlu. Proste je to strašne veľa otázok, strašne veľa informácií a predovšetkým pri tej konzultácii sú oveľa dôležitejšie psychické jeho ako keby také pocity alebo príznaky ako tie fyzické. Samozrejme sa pýtam aj napríklad na ochorenia, ktoré prekonal v detstve alebo sa mu opakovali, alebo aj v dospelosti. Tiež choroby, ktoré prekonali v rodine, nejaké ťažké ochorenia ako rakovina alebo teda nejaké infarkty a podobne. A na základe všetkých tých informácií ja si to zapisujem. Zapisujem si nielen to, čo hovorí, ale aj ako to hovorí. Robím si poznámky, sledujem aj jeho gestá. Pretože hlavne lieky, ktoré vyberáme zo živočíšnej ríše, tak tam sú veľmi dôležité. Tam je taká tá živočíšna energia a tí ľudia veľmi gestikulujú. Hej, majú rôzne proste výrazy v tvári. A to nám tiež vie pomôcť pri výbere toho lieku. Takže keď všetko toto prejdeme, tak vlastne potom nastáva analýza prípadu. Analýza prípadu je už moja práca. Nie je to teda hodinová záležitosť, je to niekedy aj niekoľkodňová záležitosť, kedy vyhodnocujem všetky tie jeho odpovede. Máme na to viacero metód, už chvála Bohu v homeopatii v súčasnej, že jednak je to repertorizácia, je to vlastne ako keby sumarizácia všetkých tých príznakov, ktoré vám povedal a máme už v súčasnej dobe na to počítačové programy. Je ich viacero, kde vlastne zadáme musíme vedieť, ako ich zadáme, to je prvá vec. A keď ich tam pozadávame, vieme si tam napríklad nastaviť filtre, že keď už ja viem, že tento človek mi evokuje živočíšnu ríšu, tak si tam nastavím filter na lieky, ktoré sú vyrobené len zo živočíšnej ríše. A ten systém mi vyberie nejakú skupinu liekov a potom už pracne pomocou matérie Mediky, čo je vlastne kniha, ktorá ku každému tomu lieku má všetky príznaky. Hľadám, že ktorý ten liek by bol asi najvhodnejší pre neho v tejto danej chvíli. Samozrejme, nemusí mať všetky príznaky, ktoré sú tam uvedené. To nikdy nemá na 100%, ale my už vieme z praxe, aj z toho, čo sme sa naučili, že ktoré tie príznaky sú také, ktoré mi naozaj zaručia, že to bude asi tento liek. Takže toto je chronický stav. Vlastne keď vyberiem liek, tak mu odporúčim dávkovanie, poviem mu, kde si ten liek vie zohnať a potom po cca 4-5 týždňoch si dávame kontrolu, ktorá tiež prebieha formou rozhovoru, ale teda kratšieho už, kde len vlastne zhodnotíme stav, že čo sa teda zmenilo, kde pozoruje nejaké zmeny na svojom tele alebo na svojej psychike, pokiaľ sme riešili nejaký psychický problém. Oni častokrát povedia, že nič sa nezmenilo, vedia sa cítim skoro rovnako. Ale ja si takú barličku vždy spravím. Na začiatku tej prvej konzultácie sa pýtam, že na koľko percent by ohodnotili kvalitu svojho života teraz v tejto chvíli. A oni častokrát povedia veľmi nízke percento, napríklad 20%. Keď príde na tú kontrolu, pýtam sa teda podľa tých mojich zápisov, aké problémy sme chceli riešiť, či sa niečo posunulo tu, či sa niečo posunulo tu. A on až pri tom rozhovore vlastne zistí, že aha, tuto sa mi toto zmenilo, tuto sa mi toto zmenilo. A na konci rozhovoru sa opýtam, že a ako sa teda teraz cítite? Aká je tá kvalita života teraz, po tej liečbe, po tých 4-5 dávkach? A oni zväčša vo väčšine prípadov povedia to percento oveľa vyššie. Niekedy je to 50, niekedy je to 80 a ja podľa toho vidím, že či sme teda správne na tej správnej ceste, že či je to ten liek, ktorý funguje, alebo niekedy potrebujeme napríklad zmeniť potenciu, alebo potrebujeme zmeniť dávkovanie toho lieku a niekedy bohužiaľ potrebujeme zmeniť aj liek celkovo. Že nie je ten liek správny, takže hľadáme ďalej. Pri akutných stavoch je to jednoduchšie, pretože tam je najdôležitejší faktor asi ten, aby ten
človek alebo ten klient mal tie lieky doma. Mhm. A ten akutný stav väčšinou je teda taký, že potrebujeme ho riešiť hneď. Dieťa má horúčku, má kašel, ja neviem, sopel. A tá mama chce, aby sa vyliečilo čím skôr. Mhm. Takže tam je podstatné to, aby sme ten liek podali čo najskôr. A keďže v klasických lekárniach tieto monokomponenty nezoženiete, málo kedy, alebo len na objednávku, alebo vôbec nie, tak ja vždy odporúčam svojim klientom držať základné vlastne lieky, ktoré sa najčastejšie opakujú v týchto akutných stavoch vlastne doma a vtedy vieme ľahko pomôcť. Takisto im dávam súhrn takých otázok, na ktoré mi už oni dopredu vedia vlastne poslať odpovede. A na základe nich už ja viem sa veľmi dobre odpichnúť a hľadať ten liek rýchlejšie. A to sú otázky typu aká je horúčka, keď je horúčka, či je vysoká, či prišla náhle, či sú tie teploty nižšie. Čo predchádzalo tomu ochoreniu. Napríklad dieťa bolo ofúknuté vetrom, alebo ste zmokli a dieťa bolo premočené, alebo sa pocikalo a nikto si to nevšimol dlhšiu dobu. Sú proste rôzne, ale môžu to byť aj také emocionálne veci, ako že dieťa malo oslavu a bolo naradostené a na druhý deň ochorelo. Hej, ochorelo z príliš veľkej radosti. Aj taký je príznak. Takže v tomto je ten akutný stav ako keby taký lepšie uchopiteľný aj pre toho klienta, lebo už keď dostane tie otázky vopred odo mňa, tak vie veľmi rýchlo zareagovať a vyhodnotiť a vie, čo si má všímať. Veľmi dôležité je tam napríklad, že akú má energiu ten chorý. Či je ospalý, či je iba malátny, či napríklad dieťa má viacej energie, ako keby na prvý pohľad, že sa nevie zmestiť do kože. Aj to sa stáva pri deťoch, keď sú choré. Dôležitá otázka je, ako pije. Ako pije a čo pije. Keď teda mu nechutí vôbec piť, to chýba smäd, ale keď pije, tak môže piť rôznymi spôsobmi a rôzne tekutiny si môže pýtať. Hej, aj to dieťa chce džús. Prečo chce zrazu džús? Alebo dospelý pije veľa studenej vody, ale pije to len nárazovo. Nepopíja to celý deň. Niekto chce zase teplý čaj. Toto sa inak na môjho manžela. Môže byť. Pitie síteného, studeného niečoho. Takže to je jeden z príznakov, ale tých príznakov je veľa a vždy sa pýtame na modality pri tých akutných stavoch, že čo ten stav zlepšuje, čo ten stav zhoršuje. Že niekto povie, že mne je najlepšie, keď si lahnem a nemusím sa ani hýbať. Hej? A to je príznak napríklad lieku Brionia. Alebo povedia, že ja som ráno vstal a cítil som sa zle, ale mal som strašnú chuť na vajíčka miešané. A ja to zvyčajne nedávam na raňajky. Hej? A napríklad sulfur má vajíčka v svojich príznakoch, že už viem, že pýtam sa potom ďalej na ďalšie príznaky. Takže toto vieme vyriešiť celkom rýchlo, keď máme tieto odpovede. A tiež tam máme ale ďalšie pomôcky, ako je teda počítačový program, zase volá sa polárna analýza, kde tiež nahádžeme určité príznaky a zúži nám to tú skupinu liekov, na ktoré budeme potom pozerať. Alebo máme tzv. Akutnú tabuľku, kde je taký strom, ako keby podľa týchto otázok, že dostávame sa do ušej skupiny liekov. A potom už na konci, používame Materiu Mediku, kde si nalistujem už konkrétny liek, alebo sa rozhodujem medzi 2-3 liekmi a už si to viem pekne vyhodnotiť, že aha, tak toto mi sedí a odporúčim. A to dávkovanie pri akutných liekoch je časté. Je to tak, že aj 2-3 hodiny každé si dávajú liek a ja potrebujem po tých 5-6 hodinách vedieť stav. Pokiaľ je ten stav zlepšený a vidíme, že dieťa horúčkovalo, malo 39 a teraz dieťa má 37, pýtalo si jesť a hrá sa, tak vidím, že ten liek nám niečo robí a je to dobré. Keď vidím, že ten liek nerobí nič, že proste stav máme rovnaký, tak hľadáme ďalší liek. Takže zvyčajne pri tom akutnom stave do tých 24 hodín, a to vždy hovorím aj klientovi, vidíme veľké zlepšenie, keď je to správny liek. A do 48 hodín, tak ako ste povedali na začiatku, že do tých 2 dní väčšinou tí ľudia sú už v podstate takmer zdraví. Na poslednom rozhovore sme tu mali antropozofického pediatra. Áno. A tam sme sa rozprávali presne aj o tom, že tie deti sú tým najslabším článkom rodiny a častokrát si odnášajú tie nespracované veci svojich rodičov. Je aj toto niečo, na čo sa vy pozeráte pri konzultácii, teda ak riešite detských pacientov? Určite.
keď mám detského pacienta alebo klienta, nie som lekár, takže máme klientov, vždycky vediem rozhovor, pokiaľ je to dieťa už väčšie, že dokážem sa s ním rozprávať, tak vždy vediem rozhovor najskôr s tým dieťaťom, samým, pokiaľ mi to teda dovolí, aj matka, aj dieťa. A potom s rodičom, zvyčajne s maminou. A potom si ich zoberiem aj spolu. Hej, lebo to dieťa veľakrát pre tou mamou nepovie tie veci, ktoré ho trápia. A keď sa na to cieľene pýtate a ono je tam samo, tak vám povie veci, ktoré mohli ovplyvniť ten jeho vlastne vývoj toho ochorenia alebo toho stavu, ktorý má. Takže áno, je to veľmi dôležité vnímať to z toho širšieho ako keby uhla pohľadu v tej rodine, čo sa deje. Pretože dieťa veľmi nasáva aj to, keď sa rodičia hádajú, alebo keď je nejaký problém v rodine, ja neviem, riešia financie alebo čokoľvek a to dieťa je tomu vystavené, aj keď možno nechtiac, ale proste ono to vníma a možno si to tak v hlave analyzuje a potom častokrát z toho sú problémy. A nemusí to byť hneď, ono sa to môže vyvinúť neskôr. Takže naozaj všetko, aj napríklad v škole, čo zažije v škole, ako má učiteľku, či tam nie je nejaký problém so spolužiakmi, či nie je preťažené zo školy, že môže mať nejaké poruchy napríklad správania alebo učenia a tí rodičia o tom ešte nevedia, ono trpí týmto, takisto to vplýva na to, že čo sa u ňoho môže vyvinúť. Takže naozaj všetko, čo to dieťa zažíva, ale aj dospelí vám vplýva na to, ako vy budete v tom ďalšom živote, ako sa bude vyvíjať váš zdravotný stav. Tak. Na toto tí tradiční lekári západnej medicíny nemajú podľa mňa ani kapacitu takto do hĺbky ísť pri každom pacientovi. Bohužiaľ nemajú na to čas, pretože majú v tej ambulancii 30-40 pacientov denne a hlavne tí odborní lekári. A práve toto ja vnímam... byrokracia okolo. Áno. A toto ja vnímam ako taký, ako by som povedala, handicap našej krajiny oproti tým možno vyspelejším západným krajinám, pretože tam existujú tí rodinní lekári. Hej, že všeobecný lekár, to čo je u nás všeobecný lekár, u nás odošle špecialistovi. Hej, vo väčšine prípadov, keď je nejaký problém. Kdežto v tých západných krajinách, čo teda ja som mala možnosť nazrieť, keď som ešte pracovala v biznise a stretávala sa s kolegami z iných krajín, že oni tam práve že fungujú naopak. Že vlastne ten rodinný lekár rieši všetko, čo vie riešiť, čo dokáže riešiť. Až keď si už sám nevie rady, tak odošle k špecialistovi. Ale presne tým, že rieši celú rodinu a vie, aké sú tam vzťahy, ako vlastne kto, čo, aký môže mať problém aj na tej psychickej alebo emočnej úrovni, tak dokáže tým klientom alebo tým pacientom pomôcť lepšie a viacej sa im venovať a má na nich viacej času, ako je to u nás. Hej? Lebo moja skúsenosť je taká, že proste prídete k všeobecnému lekárovi, on vám zoberie tak maximálne krv, vyšetrí moč, popočúva vás a keď je nejaký ďalší problém, tak vás odošle. Ďalej. A prídete tam a tam je plná čakáreň a lekár má na vás 5 minút a proste nemá šancu nejakým spôsobom sa vám venovať. Hej? Takže toto naozaj... Častokrát sa stáva, že príde ku mne klient, ktorý sa potrebuje doslova vyrozprávať. Že ja normálne nechám ho aj hodinu rozprávať a ja vidím, že mu sa uľavilo. Už len z toho, že to dal zo seba von. Že ho niekto vypočul, že ho niekto neposlal preč, že ho niekto nezhejtoval, že ale vy ste hypochonder. A potom môžeme riešiť veci ďalej. A mne to naozaj tiež veľmi pomôže, lebo ja vidím tie súvislosti, ktoré on v tej hlave rieši. Spomenuli sme tu niekoľkokrát tie lieky homeopatické. Poďme si povedať teda o tom, ako vznikajú, aký je tam ten proces a princíp. Lebo toto ľudia takisto zatracujú, respektíve nevedia o tom a potom to je sladká gulička. Áno. Ja teda sama som chemička, takže ja som v minulosti tiež k tomu pristupovala takto, že to nemôže proste fungovať. Takže homeopatické lieky, čo je najdôležitejšie povedať, čo treba povedať je, že sú z prírodného zdroja. Sú tie lieky vyrábané vlastne z látok, ktoré sú buď z rastlinnej, zo živočíšnej alebo z minerálnej ríše. A berú sa rôzne časti tých pôvodných zdrojov, teda rastlín alebo živočíchov. Buď sa zoberie len časť rastliny, či je to kvet, plod alebo celá rastlina. U živočíchov takisto je to napríklad hmyzie telo celé, alebo je to len časť tela, alebo je to nejaký výlučok u hadov, napríklad jedy z hadov.
alebo mlieka od cicavcov, takisto aj ľudské mlieko v podstate je liek a takisto do tých živočíšnych liekov patria aj tzv. Matridoniálne lieky, ktoré sú vlastne z tela matky. Čiže máme liek z placenty, máme liek z pupočnej šnúry, máme liek z toho másku, ktorým je detské teličko vlastne obalené, keď sa narodí dieťa. A takisto aj teda materské mlieko mamine. No a potom sú minerálne lieky, ktoré sú z minerálnej ríše a tam máme buď horniny, ktoré sa nachádzajú v prírode, alebo máme chemické prvky, ktoré sa nachádzajú v prírode, alebo kyseliny, ktoré sú teda prírodného charakteru. No ale teda dôležitý je ten postup. Je to teda postupné riedenie z materskej tinktúry, čiže z toho zdroja, z tej rastliny alebo z toho živočícha sa vyrobí materská tinktúra tým spôsobom, že sa tá časť toho organizmu vylúhuje v alkohole alebo aj vo vode a vznikne vlastne extrakt, ktorý je vysoko koncentrovaný. Toto nazývame materská tinktúra a ten sa potom postupným riedením vlastne upravuje. Ale dôležité je povedať, že v homeopatii je dôležitá dynamizácia, to je to postupné pretrepávanie, čiže za každým, keď zriedím roztok, tak tú skúmavku musíme dostatočne pretrepať. Je to také mechanické, silné pretrepávanie. V súčasnosti to už robia strojovo. Kedy sa to robilo ručne. A vlastne ďalej sa to potom riedi a znova sa to pretrepe a to je tá dynamizácia. A to je to potencovanie, čo my vlastne voláme, že ten liek má za názvom číslo. A písmenko. Tak to je to, že nám to hovorí, ako to bolo nariedené a koľkokrát to bolo ako keby potencované, teda dynamizované. A tie riedenia sú rôzne. Najznámejšie, ktoré ľudia poznajú, sú tie C-čkové, myslím, riedenia. To sú vlastne riedenia 1:100, centizemálne riedenia, potom sú decimálne riedenia, to je veľké D-čko, to je 1:10. Takže sú rôzne, neviem ich ani ja sama, ich neovládam všetky. Ale v zásade homeopat nepotrebuje vedieť, že akým spôsobom to bolo vyrábané, ale to číslo čím je to číslo väčšie, tým liek ako keby hlbšie pôsobí. To som sa išla opýtať, že aký je vlastne rozdiel medzi tými číslami 5 a 30 napríklad? Áno. Tie najnižšie čísla sa používajú zväčša pri akutných stavoch. Oni sú ako keby najsilnejšie, paradoxne. Lebo sú najmenej zriedené, ale najsilnejšie v účinku pri akutnom probléme. Ten akutný problém je zvyčajne fyzický. A keď ideme do psychického stavu, do emočného vnímania a proste keď má človek problém niekde na tej emočnej úrovni a trápi sa psychicky, tak používame tie vyššie riedenia, čiže 200 a vyššie. Sú aj 50 000 napríklad. Čiže čím väčšie to číslo, tým hlbšie pôsobenie ako keby na tej emočnej hladine vašej alebo ako to úrovni vnímania. Takže pri chronických stavoch ja používam väčšinou od 200 hor vyššie. Najčastejšie začínam 200, potom je 1M, to je ako keby 1000, a potom je 10M, 50M a tak ďalej. Tam už treba veľmi opatrne, lebo to je zase tak, že človek, keď je viacej vnímavý a väčšinou tí klienti, ktorí prichádzajú na tú homeopatickú konzultáciu, sú vnímavejší ľudia, aspoň teda z mojej praxe, tak tam treba byť zase opatrný a tie vyššie potencie sa zase užívajú veľmi v takých dlhých intervaloch. Čiže užívajú sa raz za 2 týždne, raz za mesiac a tak. Toto asi klasická medicína nevie nejako vysvetliť. Že... Asi nie. Neviem. Proste ja som sa to naučila takýmto spôsobom a funguje to pri tých mojich klientoch. Takže ľudia zvyčajne si kupujú v lekárniach tie nízke potencie, tých 5, 9, 15 až 30. 30 som sa asi ja osobne stretla najviac. Áno, teda. Napríklad pri dojčení, to je taká zaujímavosť, že keď žena vlastne potrebuje vytvoriť, ako keby aby sa jej tvorilo to mliečko viac, nemá dostatok mlieka, tak používa Ricinus communis v potencii 5 CH. Používa ho často. A keď dospeje do štádia, že má už príliš veľa mlieka, alebo to dieťatko už nechce dojčiť z rôznych dôvodov, chce ho ako keby odstaviť, tak na zastavenie mlieka sa používa Ricinus communis 30 CH. Čiže
on pôsobí na inej úrovni, to Mhm. znamená, to mlieko sa prestane tvoriť. Mhm. Hej. Mhm. Takže je to taká veda Mhm. a preto častokrát ľudia sú aj zmetení z tých čísel a Mhm. často sa pýtajú, ale veľké rozdiely medzi tými nízkymi potenciami 5CH a 9CH nie sú Mhm. nejaké veľké. Nič sa nestane, keď si akože zameníte alebo Mhm. nemajú v lekárni, tak si dáte 9 namiesto 5. Mhm. Ale pri tých vyšších už tam treba naozaj s homeopatom konzultovať podanie. A to by človek povedal, že to je práve naopak asi. Áno. Mhm. Dobre, dokončili sme ten vznik tých liekov, teda tú prípravu V podstate sme prišli do štádia, že toho ako sa riedenia? riedia Mhm. a potom sa vlastne z tej nariedenej, z toho nariedeného roztoku sa vytvorí ten finálny produkt tak, že ten, ktorý poznáme vo forme tých guľôčok Áno. sladkých, tak tá guľôčka je v podstate nosič. Nosič toho lieku alebo tej energetickej informácie, nazvime to. Takže sa tie guľôčky, ktoré sú vyrobené buď zo sacharózy alebo z laktózy, sa v laboratóriu vlastne nastriekajú tým roztokom, ktorý sme chceli dosiahnuť podľa toho riedenia, ktoré potrebujeme. Oni sa s tým nastriekajú, nechajú sa vysušiť a vlastne to je finálny produkt, ktorý sa plní potom do tých plastových toboliek, ktoré poznáme z lekární alebo do sklenených flaštičiek. Takže toto je taký zjednodušený ako keby postup. Ja sama som mala možnosť v rámci teda práce v tej farmaceutickej firme vidieť tú výrobu vo Francúzsku. Sme sa boli pozrieť a naozaj je to veľmi prísne kontrolovaná výroba. A museli sme byť oblečení v tých takých mundúroch od hlavy až po pety. Ani sme sa nemohli pozrieť do všetkých častí, len spoza skla. Je to veľmi teda prísne, aby sa to nejakým spôsobom nenarušil ten proces tej dynamizácie. Tá dynamizácia prebieha strojovo. Vlastne ten stroj niekoľkokrát bucha s tou flaštičkou, kým sa teda dostaneme k tej želanej ako keby potencii toho lieku. Spomenuli ste teda, že ide o energetický odtlačok. My si dávame potom v podstate tú guľôčku do úst, alebo teda do vody. Zohráva tam teda podstatnú úlohu aj to teda, že tá voda má pamäť a to je to, čo nám pomáha? Áno, myslím si, že toto je vlastne to, čo je vedecky neuchopiteľné nejakým spôsobom, pretože to naozaj niektorým ľuďom nedáva zmysel. Mne samej to nedávalo dlho zmysel. Ale existujú také snímky, ja som teda, myslím, že to bolo aj publikované vo viacerých časopisoch. Nepamätám si ani rok, ani časopis, pravdu povediac, ale teda videla som tie obrázky, že sa spravili roztoky rôznych liekov v rovnakých potenciách na rovnakom nosiči, čiže tam bol rovnaký cukor, rovnaké riedenie a vlastne dynamizácia toho produktu, len to bol iný liek. Aj povedzme z takých známych Arnica Montana, Rustox a ja neviem, Aconitum Napellus, to sú také lieky, ktoré ľudia poznajú. Neviem, či to boli práve oni, len dávam príklad. Spravil sa z nich roztok do vody, do rovnakého množstva vody a vlastne pod mikroskopom elektronickým s veľmi veľkým zväčšením sa pozorovala štruktúra tej vody. A keby teda to bolo tak, že tam naozaj nie je žiadna tá energetická informácia alebo ten odtlačok toho pôvodného zdroja tej látky, z ktorej sme ten liek vyrábali, tak za mňa ako za chemika by mala byť tá štruktúra rovnaká. Je to voda s cukrom. Ale tá štruktúra bola úplne iná. Tie obrázky boli úplne iné. Oni tam vykreslovali proste vyslovene úplne iné ako keby obrazce. Hej, ako keď si pozriete ja neviem, nejakú hru, že máte rôzne teda vzory, tak nejak to vyzeralo. Takže toto je jedno taký dôkaz pre nás homeopatov, že naozaj tam niečo teda je takéto. A môže sa to zdať ako veci medzi nebom a zemou, ale veľakrát ľudia sa už stretli s takýmito vecami. Takže. A ja myslím, že aj Masaru Emo toto dokázal, že tá voda naozaj tú pamäť má a vie sa teda, ako sa s ňou zachádza, tak taká je. Presne tak. Počula som takú možno dosť zaujímavú vetu, že
tí bohatší z nás, teda zo spoločnosti, sa práve zaoberajú touto homeopatiou a majú svojich domácich alebo teda rodinných homeopatov, či už to bola kráľovská rodina, Áno. alebo mnohé vplyvné teda celebrity alebo ľudia. Máte aj vy takúto informáciu a myslíte si, že na tom niečo je? Určite áno, to sú v podstate dôkazy, ktoré boli publikované, myslím si, že veľa rokov sú publikované a neustále, že vlastne oni sa tým ani netaja, že kráľovská britská rodina je známa tým, že od čias kráľovnej Viktórie, čo bolo v 19. storočí, bola veľmi protežovaná a propagovaná homeopatia vlastne na kráľovskom dvore. A potom aj teda ďalší členovia tej britskej kráľovskej rodiny, kráľovná Alžbeta II. Bola známa tým, že na žiadnu cestu nevycestuje bez homeopatickej lekárničky. Mali svojich homeopatických lekárov, ktorí sa vlastne starali o nich, a tá kráľovná Viktória aj založila vlastne nemocnicu v roku 1849, ktorá funguje dodnes. Už sa teda dneska volá ako Kráľovská londýnska nemocnica pre integrovanú medicínu. Ale teda pôvodne to bola akože homeopatická nemocnica. A ak ste sledovali médiá alebo sledujete občas, tak všetci tí členovia kráľovskej rodiny sa dožívali úctyhodných vekov. Samotná teda kráľovná matka 102 rokov, kráľovná Alžbeta 96, princ Filip 99, tuším. A tá kráľovná Viktória, ktorá žila v 19. storočí, kedy ľudia sa dožívali oveľa menej nižších vekov ako v súčasnej dobe, ona sa dožila 82. Čiže z môjho pohľadu niečo na tom asi bude. A teda, keď sa pýtate na ďalšie známe osobnosti, áno, sú známi veľa Britov, teda v Británii je to dosť rozšírené, čiže rodina Davida Beckhama napríklad sa netají tým. Takisto Paul McCartney s rodinou, ale aj Tina Turner používala prírodné liečby, vrátane homeopatie. Napríklad modelka Cindy Crawford takisto v niektorých rozhovoroch hovorila o tom, že sa nebráni homeopatii. A v susednom Česku takisto máme niekoľkých hercov. Konkrétne teda ja sledujem hlavne mladú herečku Terezu Rambu. S ňou nedávno vyšiel aj taký rozhovor. Áno, a teda aj Jaroslav Dušek, tak ten je známy takýmito alternatívnymi spôsobmi, ale aj napríklad Jana Pavlová, ona je taká staršia herečka, ona tiež rozprávala o tom viackrát, že sa teda celá jej rodina liečí homeopatiou. Takže áno. Niečo na tom bude. Dá sa možno homeopatiou podporiť aj dlhovekosť? Nemyslím teraz, že riešime nejaký buď chronický stav alebo akutný, ale preventívne, že budem nejaký typ lieku brať dlhodobo? Toto neviem úplne, či to tak je, ale minimálne to, že mať sa dobre dlhé roky, tak samozrejme musím niečo pre to robiť, aj pre to zdravie fyzické. Ale tá homeopatia častokrát pomôže ten organizmus držať ako keby v takej rovnováhe aj tej psychickej, emočnej. Takže keď klienti ku mne prídu a nájdeme teda konštitučný liek, ktorý im vyrieši nejaké chronické ochorenie, tak ten konštitučný liek potom vždy im odporúčam držať doma ako takú prevenciu pred tým, aby sa znovu dostali do nejakého stavu, ktorý bude problematický. Čiže ten liek by mal robiť to, že ako keby vás vráti naspäť do tej harmonie, do toho takého stavu z dobrého zdravia. Pretože vy zažívate v svojom živote určité traumy, hej, nejaké situácie, ktoré vás rozhodia doslova. A to práve sa môže udiať. A ten liek vás vráti späť. Čiže vy ste v pohode. A čím je človek viacej v pohode a stará sa teda o to fyzično ešte k tomu, že sa dobre stravuje, že dobre spí kvalitne, že sa hýbe hlavne a teda nepreháňa to s nejakými chemickými suplementami, lebo teraz je taká móda. Ste tu mali, myslím, takú hostku, že teda ľudia hore-dole si dávajú všelijaké vitamíny a podporu dlhovekosti a podobné veci a niekedy to spraví viacej zla ako osohu. Takže takto asi neviem, nemyslím si, že existuje teraz homeopatikum, ktoré budeme podávať a budeme navždy mladí alebo zdraví, ale teda tak nejakým spôsobom to doplňať k tomu životnému štýlu, ten svoj konštitučný liek. Ešte tu mi napadá jedna otázka v súvislosti s nami ženami. Je nejaký možno homeopatický liek na
Na ten anti-aging, o ktorom sme sa bavili teraz s mojou predchádzajúcou hostkou, vie tam aj nejaký možno špeciálny liek alebo kombinácia liekov Áno, dopomôcť? áno. Ja ešte okrem homeopatie v svojej praxi využívam aj bunkové soly. Mhm, To nechcem teraz rozvíjať, ale existuje liek, je aj homeopatický a je aj v tých bunkových soliach. Volá sa silica. Je to vlastne mhm, čistý krémik. A tento liek má takú zázračnú moc, že na určité prejavy vrások mhm, alebo proste takého starnutia, ako keby mhm, rýchlejšieho pokožky, vie veľmi pekne pomôcť. mhm, Hej, že takým pravidelným používaním tej silícej dokážeme ako keby trošku napomôcť menšej tvorbe tých vrások a mhm, starnutiu pokožky. mhm, Takže mhm. to mi napadlo ako prvé. To je Či dobrá sú správa. ďalšie? Možno, že sú aj ďalšie, Mhm, ale zatiaľ som to nejakým spôsobom nemala možnosť testovať na mhm, sebe alebo na svojich klientoch. mhm. Spomenuli sme tú Veľkú Britániu, teda že tam je tá homeopatia rozšírená. Spomenuli ste mi, že bola vyučovaná aj na lekárskej fakulte u nás kedysi ako Mhm. voliteľný predmet, ale už to tak nie je. Áno. Uh, Povedzte nám o tom viac. Tak túto informáciu ja mám od pani doktorky Sivekovej, ktorú som spomenula na začiatku, že teda ona, keď ešte za svojich čias, keď študovala homeopatiu a potom neskôr trošku bola taká možnosť si vybrať ako voliteľný predmet homeopatiu na Lekárskej fakulte v Bratislave. A potom to išlo dostratená, ale vo veľa krajinách, nielen teda v Európe, ale Mhm, aj hlavne v Indii mhm, a v krajinách podobných Indii, ako je mhm, Bangladeš, Pakistan, kde možno tá zdravotná starostlivosť nie je na takej vysokej úrovni, tá klasická medicína, tak je veľmi veľa aj homeopatických nemocníc a vlastne aj je možné vyštudovať ako homeopatický lekár na vysokej škole. Takisto Mexiko a Brazília mhm, majú veľmi dobrý systém homeopatickej mhm, liečby a mhm, starostlivosti jednak v nemocniciach a takisto sa vyučuje aj na vysokých školách. mhm, V Európe je to skôr formou takých postgraduálnych štúdií pre lekárov. mhm, Napríklad Nemecko, Švajčiarsko majú takéto možnosti štúdia pre lekárov už skončených, ako mhm, keby v tom odbore klasický mhm, lekár a potom si môže teda doštudovať tú homeopatiu. A vo veľmi veľa krajinách vrátane teda Slovenska, keď ja som pracovala, sme školili lekárov na takých kurzoch, mhm, aj farmaceutov. mhm, A toto beží nielen teda vo Veľkej Británii, ale aj vo Francúzsku, v Belgicku, v Portugalsku, v Čechách, u nás. Takže naozaj tí lekári majú možnosť sa mhm. vzdelávať v tej homeopatii. Premostila by som teraz k tej rodine. My sme sa tu bavili pred chvíľkou o tom, že stav tej rodiny je teda dôležitý. Ako z vášho pohľadu funguje tá homeopatia u detí? Lebo ja som si to teda, mám to vyskúšané na sebe a, a dokonca sme dávali homeo aj našemu psíkovi, Áno. ktorému ho tiež si myslím, že dobre stabilizovala a Mhm. predĺžila mu život. Tak aké máte skúsenosti s detičkami, maličkými, ktoré ešte možno sa nevedia s vami porozprávať a so zvieratami? To je otázka, ktorá je veľmi dobrou, bude odpoveďou na to, že prečo homeopatia nie je placebo Mhm, za mňa. Pretože placebo efekt je založený na tom, že teda niekomu podáme pomyselne liek, ktorý ale nemá žiadnu účinnú látku a ten človek navníma to, že dostal niečo na ten svoj príznak a v podstate vedome mhm, sa ako keby dostane z toho mhm, ochorenia. Ne? A toto u tých detí nemôže nejako fungovať a takisto u zvierat, pretože to malé dieťa trojmesačné alebo polročné nevie, že nevie. dostalo nejaký liek Mhm, a takisto to zviera a funguje to. mhm, Takže za mňa toto je najväčší dôkaz, že mhm, homeopatia nie je placebo efekt. mhm, Ale teda vrátim sa späť. Používam to aj u detí, používam to teda samozrejme v spolupráci s mamou, pretože mama vie najlepšie povedať, že ako sa to dieťa mhm, zmenilo v správaní, alebo aké má príznaky, či je plačlivejšie, mhm, či proste má, dajme tomu, zvýšenú teplotu, alebo má zmenenú stolicu, mhm, alebo nechce papať, alebo nespí, mhm, alebo naopak spí veľa a mhm, proste má bolesť. Častokrát začíname v takýchto rodinách pri prerezávaní zúbkov, mhm, kedy to dieťa zažije svoju prvú väčšiu bolesť mhm, a nevie sa s tým vysporiadať a mhm, proste má aj ďalšie príznaky, ktoré sa prejavia, mhm, či už je to soplík alebo hnačka. mhm, Takže v takýchto prípadoch riešime s mamou, teda, že čo všetko sa zmenilo a čo tomu dieťaťu ako keby robí dobre a čo mu mhm, naopak ten stav zhorší. mhm, A podľa toho vieme vybrať liek.
A takisto u zvierat, ja teda nie som homeopat, ktorý rieši zvieratá, pretože ja nemám nejaký vzťah k zvieratám, nikdy som nemala. To by malo byť, ale teda niektorí moji kolegovia sú orientovaní aj na zvieratá. Mal by to byť predovšetkým človek, ktorý má nejaký vzťah a vie vnímať to zviera, ale veľmi dôležité za mňa je tam, aby ten majiteľ vedel povedať o tom zvierati, že čo sa zmenilo, alebo aký má problém, lebo to zviera vám odpovedať nevie. Takže dá sa to využiť aj u zvieratiek, aj teda u babetiek veľmi dobre. Možno teda skrsne niekomu otázka, že ako to podáme tomu dieťaťu malému, keď ono ešte nevie hrísť, ale ani cmúľať. Takže tie guľôčky sa dajú rozpustiť v troške vody a dá sa to podať buď striekačkou alebo lyžičkou, keď už je to dieťa trošku väčšie. Takže vieme si pomôcť takýmto spôsobom. A za mňa bolo veľkým plus to, že som sa dozvedela, že homeo vieme podávať v podstate od prvého dňa narodenia dieťaťa, čo mnoho liekov teda sa nemôže. Presne tak. Tuto ja vidím veľký benefit vlastne homeopatie, že ona sa môže používať v podstate kedykoľvek. Či v období tehotenstva, alebo v období dojčenia, kedy tá žena nemôže bežné lieky používať. Napríklad má zapálený prsník a teraz čo si dám, aby to tomu dieťaťu neublížilo cez mlieko. Takisto u tých bábetiek. A takisto aj kombinovať ju vieme s inými alopatickými liekmi, pretože sú ľudia, ktorí musia mať nastavenú nejakú liečbu farmakologickú, dajme tomu diabetici alebo ja neviem, onkologickí pacienti, ktorí sa liečia na nejaké ochorenie. A my vieme tou homeopatiou doplniť tú liečbu. No pretože tie účinky, vlastne to neinteraguje spolu, tie účinky sa nerušia, takže je tam iný spôsob tej informácie, ktorá sa dodáva do tela, inak to pôsobí, takže za mňa sú toto veľké benefity. A čo ešte vnímam u detí, aj u tých starších, že vlastne sú to sladké guľôčky. Čiže tie deti majú veľakrát problém zjesť nejaký horký liek od lekára a vyplúvajú to, alebo proste sa aj pozvracajú niektoré. A tie homeopatické lieky sú im chutia, pretože sú sladké a niekedy si ich dokonca pýtajú od mami, že daj mi tú guličku, lebo tá je super. Pri akých diagnózach vidíte možno najrýchlejšie a najlepšie účinky tých daných liekov? Tak ja to vidím vždy, keď účinkuje liek, ale ja som teda terapeut, ktorý si všíma iné veci. Ale bežný človek si najčastejšie všimne to, čo má na povrchu tela. Čiže veci, ktoré riešime na koži, či je to ekzém, alebo sú to bradavice, alebo niekomu vypadávajú vlasy. Tak to vidíme najrýchlejšie a teda najlepšie. Najväčší dôkaz je, keď to ten človek, ktorý tomu neveril, uvidí, že ten ekzém odišiel. Alebo aj u takých prípadov, ako je zajakávanie napríklad, že počujete, že to dieťa alebo ten dospelý človek má problém, keď je v strese, tak sa začne zajakávať, alebo má nejaký problém, rýchlejšie rozpráva a nevie sa vyjadriť, zajakáva sa. Hej? A mama je z toho úplne hotová, že proste predtým to nemala, zrazu to má a čo s tým vieme robiť. A toto bol pre mňa napríklad taký veľmi až šokujúci prípad, keď som prvý prípad zajakávania dokázala vyliečiť homeopaticky. S tým som sa predtým nestretla. Povedzme si teda ešte o tom, ako by mal správne vyzerať ten dobrý účinok homeopatického lieku. Tak toto je zase rozlišujeme u toho chronického stavu a akutného stavu. U akutného stavu je to veľmi rýchle. Keď vyberieme správny liek, tak ten klient vlastne vidí za pár hodín, že sa ten stav zlepšuje. Tak ako som povedala, že teda za tých 48 hodín ho môžeme považovať za vyliečeného, keď ten liek bol správny. U chronického stavu je toto individuálne a ja ako homeopát vidím už na prvej kontrole u toho klienta, že či sme sa niekam posunuli. Častokrát vidím už na jeho výraze a na tom, ako rozpráva, akú má energiu, že niečo sa tam deje. A aj keď on povie v prvom momente, že veľmi na sebe nič nepociťujem, ale teda častokrát to ja vidím. Ale čo je taký zásadný moment pre mňa a pre toho klienta, že ten liek účinkuje, je, keď si po prvej dávke alebo po druhej dávke homeopatického lieku sa dostaví takzvané, my to voláme homeopatické zhoršenie. To je stav, že proste klient mal nejaké ochorenie alebo nejaké problémy v dávnej minulosti, z ktorých sa dostal. Napríklad môžeme použiť migrény.
A ja mu vyberiem liek na nejaký iný problém, ktorý teraz v súčasnosti riešime. A on po prvej dávke mi volá, že jeho bolí hlava a že jemu sa vracajú migrény, ktoré mal. A vtedy ja som úplne kľudná, pretože to je ten ako keby správny účinok, že teda nastalo to homeopatické zhoršenie, že ten liek funguje tak, že vyťahuje ako keby tie staré veci, ktoré nám robili problémy znútra von. Čiže ten príznak sa objaví na pár hodín alebo na 1-2 dní a potom už odíde navždy. Čiže toto je to prvé, čo ja vidím a potom postupne teda vidíme, že čo sa nám zlepšuje, na koľko percent. Vy pôsobíte teda ako poradkyňa pre homeopatiu. Veľmi veľa ľudí, ktorí sa možno v tomto začnú orientovať, je takých, že si vygooglia, dajú si do ChatGPT príznaky a ten im v podstate vypluje nejaký liek. Aký je váš názor na toto? Nakoľko spoľahlivé to je a aký je tam teda ten rozdiel oproti tej vašej práci? Toto je veľmi časté. Jednak to spôsobujú aj tí samotní farmaceuti v lekárniach, lebo častokrát odporúčia klientovi nejaké homeopatikum na základe 1-2 príznakov, ale niekedy si teda aj sami vyhľadávajú. A ono to môže fungovať niekedy v akutných stavoch. Hej. Niekomu to zaberie, ale už keď to napríklad chcú použiť u iného člena rodiny, ktorý má podobné príznaky, tak to nefunguje. Ja keď vyberám liek aj pri tej akutnej konzultácii alebo teda akutnom probléme, tak sa vždy pýtam, čo predchádzalo tomu ochoreniu. To je asi úplne ten najväčší príznak, ktorý ja potrebujem vedieť. Lebo ten človek si neuvedomuje, čo prežil. On sa nad tým nezamýšľa. Proste mám teplotu, kašlem, tak dám si nejaký homeopatický liek na kašel. Že homeopatických liekov na kašel je asi tak 50. A každý ten liek má iný príznak, ktorý je ten hlavný, podľa ktorého my vieme rozlíšiť, že ktorý teda podáme. A to je jedna vec. A druhá vec teda, ako k tomu prišiel. Je rozdiel, či prišiel k tomu kašľu po zmoknutí, alebo prišiel k tomu kašľu po tom, ako bol premočený, ofúknutý vetrom, alebo prežil nejakú traumatizujúcu udalosť, stresujúcu, ktorá mu oslabila, dajme tomu, imunitu a on proste chytil nejaký vírusík a je chorý. A teraz ten príznak je síce kašel, ale liek, ktorý si našiel, mu nefunguje. Takže ja sa pýtam na všetky tie veci, ktoré s tým súvisia. A keď sa pýtame, keď konkrétne si zoberieme kašel, ako ochorenie nastalo, či prišlo náhle, po teda akej udalosti. Aký ten kašel je suchý alebo je vlhký. Ja neviem. Dobre, keď si láhnete večer, kašlete viac alebo menej? Zhoršuje vám stav to ležanie alebo skôr kašlete viac, keď sa pohybujete alebo keď rozprávate? Máte taký pocit, že keď idete kašľať, že ako by ste išli zvracať, že vás tak ako keby naťahuje, napína? A toto sú všetko veci, ktoré rozoberiem s ním, alebo aj to, že či vykašle vôbec niečo. A pokiaľ vykašľa niečo, či akú to má farbu, alebo akú to má konzistenciu. Čiže ja aj pri tom akutnom stave riešim naozaj všetky detaily, ktoré ovplyvňujú výber toho lieku. Kdežto teda on si naštuduje len 1-2 príznaky a vyberie liek, ktorý mu absolútne nemusí zafungovať. Napadá mi taká vec, ktorú ste teraz spomínali, že ja som po eventoch, keď som mala veľmi veľké vypätie, tak vždy deň, 2 po evente ma skolila choroba nejaká. Áno. A to bolo presne asi teda tým, že telo zažilo nejaké veľké vypätie, aj psychické, aj fyzické. Áno. A potom toto telo teda asi pocítia, vypýta si ten oddych. Častým liekom na takýto stav, a to už viem, keď mi povedia, že proste veľa som sa učil, alebo mal som skúšku a bol som v strese a strašne veľa som sa učil v noci a som proste vyšťavený, alebo maminy na materskej, tak tam hneď viem, že potrebuje acidum fosforicum. Je to v podstate kyselina fosforečná. A keď si zoberiete Coca-Colu, to je také spojenie zaujímavé, je veľmi veľa ľudí používa Coca-Colu ako keby na energiu, akože si myslí, že kvôli tomu cukru. Ale ono v podstate je tam kyselina fosforečná tiež vo veľkom množstve. A ona v podstate vás ako keby tak nabudí a zároveň
to homeopatikum vás aj ako keby tak skľudní ako psychicky. Hej, to acidum fosforicum je veľmi dobré pri takýchto ľuďoch, ktorí potrebujú sa tak ako keby jednak nakopnúť, ale tak Nakopnúť to fyzické telo a skľudniť, áno, skľudniť psychicky. mysel? Presne tak. Dobre Takže. vedieť. Prečo je podľa vás homeopatia čoraz viac vyhľadávaná, možno práve aj u mamičiek, ktoré doteraz s tou homeopatiou nemali vôbec žiadne skúsenosti? Maminy sú teraz uvedomelejšie z môjho pohľadu, aspoň teda tie, ktoré prídu ku mne, že veľmi riešia to, čo dieťaťu podajú v tých prvých, dajme tomu, 3 rokoch až 6 rokoch života. A nie je to len teda výživa, ale je to aj, čo sa týka liečby nejakej, že teda vyberajú tie lieky skôr na tej prírodnej báze. A tým, že homeopatia je vlastne z prírodných zdrojov a môže sa podávať u toho dieťaťa naozaj od narodenia, a okrem toho teda nespôsobuje nejaké nežiaduce účinky a ani neinteraguje s inými liekmi, ktoré napríklad to dieťatko dostáva, alebo s vitamínmi, dajme tomu, tak je veľmi dobrou voľbou pre tú mamu. A ono to už vždycky začína väčšinou tým tehotenstvom. Že mami v tehotenstve v podstate nemajú veľmi na výber, čo si dať z tých klasických liekov, lebo skoro všetky lieky sa nemôžu. Takže to veľakrát riešia homeopatiu. Či je to už nevoľnosť tehotenská, alebo je to nejaká zápcha v tehotenstve, alebo je to opuch nôh, alebo celého tela, alebo bolesti hlavy, tak homeopatia im vie pomôcť. No a potom prirodzene príde to kojenie, a teda dojčenie a veľa mlieka, málo mlieka, zápal prsníka a už to potom, keď majú ten pozitívny účinok, vidia na sebe aj na tom dieťatku, tak potom to už ako keby zostáva, že chodia častejšie aj kamarátky od tej mamy a všetky z rodiny, ktoré majú malé dieťa. Pri tom dojčení mi napadá otázka, ako vieme napríklad prinavrátiť to mlieko. Po akom čase sa to ešte dá homeopatiou? Tak ono najlepšie je to začať podávať hneď, ako žena porodí. Aj keď napríklad po cisárskom reze zvyčajne žena nemá hneď mlieko, alebo sa ťažšie tvorí. Niekedy sa naozaj ani nevytvorí. Takže vtedy ja odporúčam, keď už vedia dopredu, že idú rodiť cisárskym rezom, aby si začali už podávať hneď, ako prídu do nemocnice, vlastne ten Ricinus communis 5CH. Ale pri ženách, ktoré napríklad dojčili a potom ako keby strátili mlieko, a na to sa asi pýtate, že je tam nejaká pauza, tak vždy sa to dá nejakým spôsobom skúsiť naštartovať. Tam je potrebné potom hlavne, aby tá žena mala aj dostatočnú stravu, výživu teda, a aby aj dostatočne pila a aby si prikladala to dieťatko na prsník, lebo to je to, čo nám pomáha. Ale samozrejme ten ricinus vie zafungovať. Neviem odhadnúť, že keby to bolo po pol roku, také prípady zvyčajne nemám, lebo keď to riešia, tak to riešia skôr. Ale skúsiť sa to môže. Neuškodí to teda? Neuškodí to, nemá to ako uškodiť. Čo je pre vás také osobné želanie pre homeopatiu na Slovensku? Možno skôr tak celkovo pre to liečenie ľudí, alebo preto, aby sme sa mali lepšie zdravotne, aby tie odbory, je to jedno, či je to homeopatia, klasická medicína, ajurvéda alebo čínska medicína, akupunktúra, aby nejako spolupracovali, komunikovali a neosočovali jeden druhého a v podstate neznechucovali tých klientov alebo pacientov v prípade lekárov, že to aj nefunguje a to je úplná blbosť. Že aby, keď niekto chce sa liečiť integratívne, tou integratívnou medicínou, čiže chce využiť všetko, čo sa dá, čo na tom trhu je, tak aby mu to tí lekári neznechucovali. Aby ho od toho neodrádzali. Lebo nemá to zmysel, veď on predsa sa môže liečiť klasickou medicínou a môže si to doplniť tým, čo chce. A častokrát ten lekár o tom ani veľa nevie. Nevie, práve je to to, také že povrchné tvrdenie. Častokrát si napríklad lekári myslia, že ako môže niekto ako ja napríklad, čo nie som medicínsky vzdelaná, liečiť ľudí. Ale v podstate to nie je, že liečím ľudí ako on, ale ja odporúčam niečo na základe jeho prežitých vecí a na základe jeho príznakov.
čo by mu mohlo pomôcť. A ďalšia vec je, že my na tej akadémii štvoročnej, my sme všetci prešli medicínskym minimum, čiže to tam bolo povinné. Čiže my sme sa museli naučiť na tie skúšky, základy, ako funguje ľudský organizmus, ako tie orgány medzi sebou spolupracujú. Takže nie je to úplne, že my sme ako čašník, ktorý celý život robí čašníka a potom ide liečiť ľudí. Takže je to také zaznávané, hej, tými lekármi, že to je úplná hlúposť. Že... A pritom tá homeopatia nie je založená na tom, že ja musím vedieť presne všetko, ako funguje v tom ľudskom organizme, v tom danom orgáne, pretože ja neriešim to. Ja neriešim ten orgán, že aký on má problém, ja riešim toho človeka. Ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas prísť ku Ďakujem. nám. Myslím si, že tu odznelo veľmi veľa užitočných informácií a ľudia, ktorí si budú chcieť nájsť cestu k homeopatii, tak si ju nájdu a ak si nájdu cestu aj ku vám, tak budem rada. Máte Instagramový profil Homeoliečba, Áno. ktorý teda dáme do popisu videa a želám veľmi veľa úspešných a vyliečených klientov. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, za príležitosť, že som sa mohla ja odprezentovať, ale predovšetkým tú homeopatiu nejakým spôsobom pozitívne spropagovať a budem rada, keď sa stretneme aj niekedy v budúcnosti, aj ako homeopat a klient. Ďakujem pekne.